Najkrajšie love songy odhalia nečakané tajomstvá. Sex na nejakom verejnom mieste. Priznania. S tebou teraz, určite. Naozaj. Funguje to. Aj veľké životné múdrosti. Keď už sa s niekým raz rozídem, tak asi to bolo naho. No hlavne ukážu, že láska... Ona mladá, život pred sebou a ja som jej ho zničil. Môže byť aj... Ja som mal prísť spievať do Čarčova, ale ja dostanem infarkt asi. Poriadna zábava. Keď to bude spievať, ja sa budem krútiť v kolese. A my dvaja sa budeme dívať. Premiérová Čarčov. A ja to idem odmoderovať. Čaute. V stredu o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.